najvhodnejší hasiaci prostriedok, ktorý pre danú situáciu je vhodný. A celú situáciu riadi veliteľ zásahu, kde ostatní členovia zásahu riadia sa jeho pokyny, pretože musí byť zachovaná hierarchia. Prišlo iné auto, ak ste si všimli. Toto auto je vybavené pomôckami na technický zásah. To znamená, že na hasenie, na likvidáciu ekologických škôd. A toto auto je vybavené takou technikou, ktorú využívajú priamo pri tomto technickom zásahu. Ja nie som hasič záchranár. Aj moderátori musia byť v bezpečí. Hasiči už likvidujú požiar.